Na počiatku bol chaos a tma, než Boh riekol, buď svetlo, a bolo svetlo. Potom oddelil svetlo od tmy a stvoril deň a noc. Učinil oblohu a nazval ju nebom. Ale nič z toho, čo stvoril, nemalo stály tvar, a tak oddelil oblohu od zeme a položil jedno nad druhé. Na zemi Boh spojil všetky vody a vytvoril moria. Stvoril suchú zem a trávu, rastliny, ktoré dávali semená, a stromy, ktoré rodili. Potom Boh povedal, nech táto zem zarodí. A zem vydala zeleň, rastliny a štedré plody. A Boh učinil, aby slnko panovalo nad dňom a mesiac a hviezdy, aby panovali nad nocou. A urobil z nich znamenia na večné časy. Potom Boh učinil, aby sa vody hemžili živými tvormi a nebeskú oblohu zaplnil krídlami vtákov. Boh stvoril zvieratá rôznych druhov žijúcich na zemi, vo vzduchu a v moriach. A všetky tie zázraky stvorenia boli nesmierne krásne, ale stále ešte niečo chýbalo. A tak Boh stvoril človeka, muža a ženu. Stvoril ich na svoj obraz a dali moc nad všetkými tvormi. A potom, v záujme všetkých budúcich pokolení, im Boh prikázal, aby zapísali príbehy o hľadaní Boha a o nekonečnom boji medzi dobrom a zlom. Poslúchli ho a celé stáročia zapisovali príbehy, ktoré si dnes môžeme prečítať v knihe Svätá Biblia. Slovenská televízia Bratislava uvádza príbeh z amerického seriálu Najväčší hrdinovia Biblie. V tomto príbehu uvidíte zápas osamoteného muža v boji proti zlu. Dosť! Boh ho poverí zdanlivo neuskutočniteľnou úlohou. A on je ochotný pre ňu obetovať vlastný život. Je to príbeh o mužovi s odvahou a vierou. V slovenskom znení František Kovár, Dušan Blaškovič, Soňa Valentová, Ivo Gogál, Zuzana Rogelová. Noé. Ale prišiel čas, keď ľudské zlo a bezbožnosť narástli do takej miery, že Boh bol nútený zasiahnuť do poriadku svojho vlastného sveta. Všetky Božie stvorenia sa rozmnožili a boli spokojné. Žili v súlade a prekvitali vo svojej nevinnosti. Okrem človeka, jedinej bytosti, ktorú stvoril Boh na svoj obraz a ktorej dal schopnosť myslieť a rozoznávať dobro od zla. A práve človek sa odvrátil od svojho stvoriteľa. Za celé pokolenia sa naučil milovať sám seba a svoje veci viac ako svojho Boha. Človek zotročoval človeka a zo zeme zmizlo dobro. A ľudia ako úlarad sa vyhlásili za kármírov, žijúcich bohov, ktorí vládli v tyranstve a úplatkárstve. Bohatí okrádali chudobných a šli v stopách svojich kármírov. Ľudské srdcia boli naplnené nenávisťou, klamstvami, podvodmi a chamtivosťou. Okrem srdca jedného muža, ktorý sa volal Noé. Čo sa stalo, otec? Čo ti je? Ularat zasa zajal divokých mužov z hôr na svoju nechutnú zábavu. Ale to sa robí všade, otec, v každom meste. Prečo plačeš kvôli divokým mužom, otec? Znamenajú to, čo zvieratá v jaskyniach. Cham, Sem, Jafet, synovia moji. Aj ľudia z hôr sú ľudia. Presne tak ako my, lenže sú ako deti. Malé deti potrebujú našu pomoc, aby sme ich vyviedli z temnoty dávnych dní.
Bolí ma to, keď vidím, ako sa trápiš. Každá návšteva horla tu ťa raní ako kopia zabodnutá do srdca. Odíďme inam. Sú aj miesta s lepšími pasienkami pre naše ovce. Nozdry sa mi chvejú od smradu tohto mesta. Otec, poďme do krajiny na severe, kde na zemi rastie zelená tráva a je dostatok vody. Radšej na východ. Hovorí sa, že ľudia vo východných mestách poznajú tajomstvá života aj hviezd. Moji drahí synovia, počas svojho dlhého života som videl veľa miest, ktoré postavili ľudia. A horľad mi je dôkazom, že všetky sú rovnaké. Je mi smutno z toho, aký mohli ľudia byť. Nie z toho, akými sa stali. Pridaj, lenivý pes! Zotročovanie človeka nepoznalo hraníc. Mesto Horlad bolo zaplavené podvodníkmi a zločincami. Z detí sa stali obyčajní zlodeji. Ľudské bytosti sa kupovali a predávali ako dobytok na otvorenom trhovisku. Násilie a mučenie sa stalo životným štýlom. Človek ponižoval človeka a rovnako aj Boha. Slizni, chodne kamina, nakupuj vedľa! Tieto ovce nikto z vás nedostane! Chceš povedať, že viac tu nesmieme predávať dobytok? O, Noé, tvoje zvieratá sú pridobré pre takú zberbu. Tež sa, všetky kúpim ja. Pre nášho kármíra. 20 denárov. Za všetky. 20 denárov? Sú hodné najmenej 300. Otec, dovol mi vrátiť takú urážku. Ty vyťahuješ svoj meč na mňa. Zabil som viac mužov, než ty máš vší. Zadrž! Nie, nezabíjaj nás. Koho by si ošmekol na budúci rok? Pozri. Otec, to je Lila. Prečo je s predávačom žien? Chám, pokojne. Pokoj, syna. To sa vybaví. Poď. Pokoj. Len pokoj. Gurgot, musel sa stať omyl. Chám dlho ľúbi Lilu. Už pred dvoma rokmi som sa dohodol s jej otcom. Jej otca unavilo čakať, kým mu dáš peniaze na sobáš. A tak Lilu predal mne. Vykúpim od teba jej slobodu. Za toľko, čo si dal jej otcovi. Kupujem a predávam kvôli zisku, starý Noé. Dom nafarbených žien platí za mladé panny veľmi dobre. Tu je 20 denárov. Ber. Nie, Noé. Ak chceš pre svojho syna to dievča, dostanem aspoň 100 denárov. Nedovolím, aby ťa mal niekto iný. Nájdem východisko. Ak je to Božia vôľa. Neboj sa, chám. Ktorá zmizne, dávaj na ne pozor, lebo ináč ti vykolem oči. Thank you.
Zastavte ich! Privedte ďalších vloh! Otec, dúfam, že tam nejdeš. Nechoď tam. Je to nebezpečné. Nemôžeš zmeniť svet, otec. Musím sa o to pokúsiť. Ináč nie som o nič lepší ako oni. Skončite s touto hrôzou! Čo ste vy za ľudia? Čo za temná beštialita vládne ľuďom na tomto odpornom mieste? Na kolená! Na kolená a poboskaj zem pred tvojim kráľom a bohom! Vypočuj ma, Ularat! Hore je moc! A vládne hviezdama všetkému na tomto svete. Je to moc dobrá lásky a to je náš ozajstný jediný Boh. Upozorňujem ťa, že Boh už nebude trpieť zlo, ktoré sa tu pácha. Boh sedí pred tebou. Ja, ty hlupák! V mene pravého Boha, Ularat, urob aspoň jeden milosrdný skutok skôr, než bude pozde. Pusti tieto úbohé stvorenia, ktoré ti neublížili. Kto si myslíš, že si, Noé? Iba hlas, Ularat. Hlas volajúci v tejto divočine zlá. Kajaj sa! Obráť sa k dobru a kajaj sa, než hnev Boha padne na teba. Čuž, nič nehovor. Urážaš moje uši aj oči. Odíď odtiaľto. Kým ešte môžeš? A drž sa čo najďalej. Lebo ak sa sem vrátiš, rozpučím ťa. Ako voš! Voš! Ularat ťa mohol dať zabiť. Musíme ihneď odísť z mesta. Stojte! Kde je? Nevideli ste ju ušlami, no tak kde je? Kto? Kto ušiel? Ty to budeš vedieť najlepšie. Tá Flandra. Lila ušla, niekam zmizla. Vy ste ju iste videli. Kam išla, čo? Kam? Nepoviem ti, aj keby som vedel. Musím ju nájsť. Je to môj majetok. Bojím sa len, že bude neskoro. Neskoro? Na čo? Chcela sa zabiť. Povedala to. A ja prídem o toľké denáre. Stále som ochotný vykúpiť jej slobodu. Tak to dostaneš aspoň niečo. Beriem si 20 denárov aj tvoja. Ale nevypýtaš si ich späť, keď sa nenájde. Alebo keď už nebude žiť. Obchod je uzavretý. Poď, braček. Nájdeme tvoju Lilu. Nech ma roztrhajú šelmy. Radšej zomriem, než robiť neviestku Gurgotovi. Môj otec sa už pripravuje dať nám svoje požehnanie. Drahá Lila, budeme muž a žena. Lila, my sme ťa prijali do našej rodiny a našich srdc. Príjmeš nás tak aj ty kvôli mužovi, ktorý bude tvojim manželom. Moje srdce patrí aj celej Chamovej rodine. Otec Noé. Cham, syn môj.
Vybral si si zo všetkých žien Lilu, aby si ju volal svojou manželkou? Aby si ju miloval a ochraňoval aj za cenu vlastného života, ak bude treba? Áno. Daj nám požehnanie. Veľký Bože, od teba pochádza dobro aj láska. Požehnaj zväzok Chama a Lily. Daj, aby boli jedno, v tele i vo viere. Aby spolu s nami slúžili tvojim zámerom. Pysyn môj. Nech vám rozbitá miska pripomína, že radosť môže vystriedať smútok. Ten však váš zväzok nerozbije. Patríte k sebe. Boskajte sa, ste manželia. Chám. Poďte, synovia. Zamiesíme cesto, ale upečieme ho, až keď sa Noé vráti z modlitieb. Otec sa dnes modlí dlhšie než zvyčajne. Po tieto dni sa musí modliť viac. Veľký Bože, vyslíš ma. Môj čas sa naplňa, nestihol som odvrátiť ľudí od zla a navrátiť k tebe. Veľký Bože, otcov mojich otcov, osvieť ma, daj mi spoznať slova, ktorými vyvediem ľudí z temnoty zla, skôr než všetko, čo je dobré, navždy zahynie. Neboj sa, Noé. Snažil si sa napraviť zlo páchané ľuďmi. Nie ty, ale oni zlyhali. Ich chybou sa svet dostal mimo mojej spásy. A preto ho zničí veľká potopa a zrodí sa nový svet. Postav mohutnú archu. Ako a akú veľkú, to ti dám vedieť. Do archy vezmeš po jednom páre z každého druhu, ktorý som stvoril. A tých ľudí, ktorí stoja pri tebe. Iba oni budú zachránení pred zničením tohoto sveta. A má byť 300 lakťov dlhá, 50 široká a 30 vysoká. 300 lakťov dlhá? Otec, takú obrovskú archu v živote nikto nepostaví. Musíme, aby v nej bolo miesto pre všetky zvieratá, aj pre nás. Otec, sme pastieri. Čo vieme o všetkých druhoch zvierat? Nevieme pracovať s drevom. Ako ho rezať, tvarovať, pospájať. Otec, nedokážeme to. Boh povedie náš rozum aj ruky. Kedy to príde? Tá potopa. Až keď bude archa hotová a zvieratá a vtáci na palube. Milujeme Boha a veríme mu. Poveď, čo máme robiť. Áno. Ty si najmúdrejší. Pôjdeš do hôr, kde rastú stromy. Vezmi si niekoľko mechcov farebných kameňov, ktoré ľudia z hôr tak obdivujú a vymeň ich za drevo. Dobre, otec. Stane sa. Jafet. Pôjdeš na juh do krajiny troch riek. Vymeníš vlnu a kože za tyče, z ktorých urobíme klietky pre zver. Dobre. Cham,
Ty s tvojou silou a odvahou pôjdeš do divočiny a začneš zhromažďovať divé zvery. Z každého druhu po jednom pár. A ak máš dosť trpezlivosti, mohla by ti pri tom pomôcť tvoja žena. Do práce, chlapci. Máme málo času, musíme sa ponáhľať. Choď. Budem potrebovať veľa opracovaného dreva. Za každých 10 kusov jeden kameň. Platí. 7. Čaro má väčší úspech ako moja sieť. Asi preto, že nežných slov sa tieto zvieratka neboja. Poď. Neveril by som tomu, keby som to nevidel. Na vlastné oči, Lila. Nehyb sa, tiger. Až Boh ho učinil krotkým. Chyť ho. Neboj sa, som priateľ. Očuchaj ma. Sme Božie bytosti a nás si vybral, aby sme mu pomohli. Vidíš? Urobili sme vyše 100 takýchto klietok. Koľko ich ešte treba? Aby ich bolo dosť pre všetky zvieratá. Každý deň prichádzajú nové a nové. Máme ešte čas? Toľko, koľko ho budeme potrebovať. Boh nezošle potopu, kým nebudeme hotoví. Sme už pomleli všetko zrno sveta, matka. Naplnili sme zatiaľ len 20 mechov. Noé povedal 50. 50? Toľko mechov nemôžeme minúť ani za celý rok. Potrebujeme ich. Na arche bude množstvo práce, nebude čas mlieť múku. Myslíš, že budeme na arche tak dlho, matka Xanta? To vie len Boh, Lila. My musíme rátať s každou možnosťou. To je veľmi nerozumné, nie? Mizerní kupci žiadajú nehorázne veľa za zásoby na rok. Čo ešte chcú? Viac nám už neostalo. Ostalo. Chcú celé chovné stádo. To patrí nám, synom. Je to dedičstvo. Čo sa vám stalo, chlapci?
Ide o stádo. Naše dedičstvo. Matka, bez chovného stáda ostaneme žobrákmi. Na čo je vám dedičstvo, keď bude zničený celý svet, chlapci? A čo, ak záplava nepríde? Zničíme si život, matka. Čo to hovoríš, Jafet? Verím vášmu otcovi. Tak, ako verím v Boha a jeho veľkú lásku k nám. Nie také obete, ktorú by otec pre nás nepriniesol. Som pyšná na svojich synov. Vždy som ďakovala Bohu, že mi dal takéto deti. Veľmi ťažko skúšam vašu vieru a lásku, synovia. Nič nie je moje, čo by nebolo najprv tvoje. Otec, akokoľvek sa rozhodneš, budem súhlasiť. Nech si vezmu to chovné stádo, otec. Tvoja vôľa je naša vôľa. Áno, prišiel čas. Začnite nakladať zvieratá na palubu, synovia. Ó, Bože môj milovaný. Aj v tých najťažších a najnebezpečnejších chvíľach si mi dodával odvahu a svietil na cestu v údolí tieňov. Pociťoval som strach, nikdy však zúfalstvo, lebo ty si ma naplňal vierou. Chce sa mi nariekať za tým, čo bolo. Viem, je to asi slabosť tela. Duša mi spieva nad tým, čo príde. Ver mi, Bože. Nech sa splní tvoja vôľa. Všetko, ale toto nie. Ten blázon Noé vraví, že je to loď. Keby to bola loď, na čo by mu bola? V horlate nie je rieka. Starý Noé hovorí, že Boh sa chystá zničiť zem záplavou. Prečo by som mal ja, kráľ, Boh, zničiť tento svet? Prečo? Nie ty, božský Ularat. On verí v Boha bez tváre, čo býva v nebi. V nebi býva Boh? Celá jeho rodina ma uráža.
Tak ako tá archa, čo postavil. Myslím, že im ju zničí. Božský Ularat, ak to urobíš, daj starého Noého a jeho synov mne. Chcem ich vlastnoručne zahlušiť. Platí. Ale najprv musia hrozne trpieť. Osobne povediem celý horlad na miesto, kde sa tá jeho archoloď vysmieva mojej božskosti. A potom ju zničíme. Pomaly. Nádherným ohňom. Stále som tomu nemohla uveriť. Po prvý raz cítim, že príde tá veľká potopa. Po prvý raz teraz? Po celý čas mi to pripadalo ako zvláštna hra, na ktorú sa hráme. Ale teraz... Je to skutočnosť, Atabel, vieš? Odkedy mi Noé povedal o Božom príkaze, každú noc som sa modlila, aby som našla silu a odvahu vydržať do konca. Musím byť taká silná, ako ty, matka Xanta. No, si silnejšia, ako si myslíš. Takisto Miriadne a Lila. Boh si vás vyvolil pre túto veľkú úlohu. Nemusíte sa báť, kým budete veriť a slúžiť nášmu Bohu. Posledné zviera, otec. Ste si istí, synovia? Nebolo by správne, keby tu ostalo čo len jedno? Prekontrolovali sme všetko. Trikrát, otec. Čo je to? Počujete ten hrozný hluk? To dupo sú zvieratá. Budeš si musieť na to zvyknúť. Nie, sú to ľudia. Zdúbte sa! Chodte z obou strán hrebenia! Zničte tú loď! Spálte ju! Rýchlo, do archy. Dnu! Poďte! Za mnou! Je tu celé mesto. Ohne! Zapálte ohne! Áno! Otec, cítim dym. Ver, syn môj. Ver, Boh. Čo urobíme, než nás tu pozabíjajú? Pokoj. Noé kázal, aby sme ostali hluchí voči vonkajšiemu svetu. Musíme upokojiť zvieratá, synovia. Poďte mi pomôcť.
pomôcť. Poďte! Bojím sa, matka Xanta. Čo, ak sa dostanú dnu? Nedostanú. Veríš? Pozrite sa na oblohu. Čo sa tu deje? Obrovská búrka! Nebesá sa zbláznili! V tom musia byť čarovné sily, zázrak! Ako ináč by také farebné ohne vybuchovali na oblohe? Nepáči sa mi to! Rob niečo! Choďte k vedľajším klientkám. O tieto sa postaráme my zo sebou. Thank you.
Zavolajte všetkých k stolu. Pomodlíme sa. Najhoršia búrka už prehrmela. Posledné dni som nezačula ani jednu kvapku. Dopršalo skôr, než si vravel. Boh povedal, že bude pršať 40 dní a nocí. Ešte 4 dní a nocí. Takže nie suchého miestečka, kam by sa dalo postaviť. Trpezlivosť. Možno o týždeň. Je to krásne. Naozaj krásne. Možno Boh zničil svet aj pre krásu. Úplne zmizla z nášho života kvôli podvodom, chamtivosti a kvôli násiliu. A nový svet bude ako rajská záhrada, o ktorej nám Noé rozprával? Nie. Nie, to je stratený raj. Urobíme svet, ktorý bude lepší ako ten, čo sme poznali. Musíme! Je ešte chorý? Nie, už je v poriadku. Rád sa ku mne túli. Čo sa stalo? Jafet. Brnká si. Zasa. Držalo ho to celý rok, čo sme stavali archu. Zvuk strún ma upokojuje. Mne zasa zvuk strún pripomína rozkvitnuté kvety. Volá to hudba. Keď sa zahlbíš do svojich myšlienok, mám ťa najradšej. Zvláštne. Nevedel by som žiť bez rozmýšľania, že komu odovzdám vedomosti. Dobré ráno, priateľ môj. Musíme byť trpezliví. Thank you.
Všetci ku mne, všetci poďte ku stolu, všetci rýchlo! Xanta, Xanta! La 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 la. Otec, objavila sa súš? Áno, a ešte viac. Viete, vypustil som krkavca a holubicu. Krkavec sa nevrátil, ale holubica áno. Lebo nenašla súš, kde by zosadla. Ráno som pustil ďalšiu holubicu a tá sa vrátila s týmto. Ja ve... Olivová ratolesť. To znamená, že voda opadla. A ešte? Vrátil sa život. Áno, áno. Doma, deti moje, vyveďte z archy všetky zvieratá, ktoré ste zachránili. Nech sa rozmnožujú tak ako vy a zaplnia zem. Stráňte sa zla, ktoré ste videli v srdciach človeka a zapamätajte si, že láska je božská iskra. A po všetky pokolenia až na veky nezabúdajte, že iba Boh je Boh. Dúha, ktorú som nad vami rozprestrel, nech je znamením zmluvy medzi nami, že už nikdy nebudú všetky bytosti na zemi zničené potopou. Noé žil dlho, aby videl, ako sa mu násobí potomstvo. Celé jeho rodine sa darilo tak, ako všetkým živým Božím bytostiam. Svet sa začal na novo. Noé splnil svoju úlohu.